Opäť budem odpovedať na otázky, čo ste sa ma pýtali na Instagrame. Aký je tvoj body count? Sú tam nejaké pekné černošky. Si našiel nejakú Američanku. How many Americans have you slept with so far? Za koľko eur by si skúsil? Fakt ďakujem za tento typ otázok, veľmi si to vážim. Priateľa lomeno priateľku, kamo, prečo si tam dal normálne lomitko? Ty si o mne myslíš, že som na mužov, alebo ako? Fuck, marry, kill, white, Asian, black. Ako ide Tinder, najlepší date so far? Trtkal si už v USA? Bombová otázka. Čaute. Vítajte pri ďalšom dieli Q&A na YouTube zadarmo, druhé video na YouTube, bacha. Budem sa snažiť toto video fakt urobiť tak, aby som čo najmenej nadával. Čo k tomu povedať na začiatok, ty kokos, tak je to úplne druhé video na YouTube. Všetky videá, ktoré točím, aspoň 3-krát do týždňa sa snažím, sú dole v popise na mojom Hero. Musím sa asi rovno na to vrhnúť, nechcem to nejako veľmi zdržovať, dali ste fakt veľa otázok a sú tam fakt, že brutálne otázky niektoré, na ktoré by som asi ani nemal odpovedať pri najlepšom. Ale ich fakt, že dosť a budem sa snažiť odpovedať naozaj na úplne všetky. Takže prvú tu máme, zoradil som si to proste od tých najviac nevinných až po tie najhoršie samozrejme. Tu máme, že koľko máš rokov. Mám 20 a za mesiac budem mať 21. Čiže otázku tu máme, že odkiaľ si pochádzam z Michaloviec, ale aktuálne študujem v Bratislave, teraz budem tretiak, takže k tomu asi nie je viac čo povedať. Kde chodíš do školy? Chodím na Ekonomickú univerzitu v Bratislave. Je to jedna z najťažších škôl na Slovensku a pokiaľ fakt nemáte čas na učenie, tak to naozaj neodporúčam. Kedy ideš domov? Toto je celkom dobrá otázka, pretože si nie som istý, že či idem 14. alebo 15. Ale to, čo viem na 100% povedať je to, že hneď na druhý deň, čo ja prídem domov, tak idem hneď do školy, takže na to sa extrémne že teším inak. Už máš kamarátov, to je dobrá otázka. Ešte povedal by som, že aj hej, ale nemám tu nejakú veľkú motiváciu si tu hľadať kamarátov, lebo ešte spravil som 50 člennú skupinu na Messengeri, čo sme všetci proste z Virginie Plavčici. A reálne všetci ľudia, ktorí sa tam angažujú, tak ich je dokopy asi že 5 a z toho najviac sa angažujem ja. Takže asi kašlem na to, proste nejako toto vydržím aj sám. Proste asi tu nepotrebujem naozaj spoznať nových ľudí. Prečo si sa rozhodol tam ísť? Čo bol taký impuls? Ešte najväčší impuls bol asi to, že jediná šanca, ako sa sem dostať na tieto víza, ktoré mám, je iba počas vysokej školy, ako študent. Keby už nie som študent, tak už by som sa sem nedostal, určite nie ako plavčík. A takisto aj proste chcel som vidieť Ameriku, chcel som možno zažiť americký plat, ktorý som bohužiaľ nezažil. A čo by som k tomu povedal, no proste nová skúsenosť, asi iba toľko najviac klišé odpoveď, ale takto to bolo. Skúsil by si to aj na Slovensku, ešte ak myslíš, že robiť plavčíka na Slovensku, no tak to by som určite že neskúsil. Za tie peniaze by som to rozhodne že nerobil, nestojí to za to podľa mňa, neviem. Nemám síce s tým ani skúsenosť a nepoznám ani ľudí, čo robili proste plavčíkov na Slovensku, ale podľa mňa to vôbec nestojí za to, absolútne. Chýba ti rodina? No samozrejme, že hej, ale volávame spolu celkom často, aspoň 4-krát do týždňa určite. Takže dá sa to vydržať, dá sa to naozaj vydržať. Ďalšia otázka, že chýba ti Slovensko? Toto je tiež jedna z tých lepších otázok, na ktorú by som vedel hovoriť strašne veľa vecí, ale v skrátke jasné, že mi chýba niečo na Slovensku, ale na druhú stranu ani nie. Máte tu proste o mnoho príjemnejších ľudí, vieš tu pokecať naozaj s hocikým. A čo mi chýba zo Slovenska, vieš čo, asi reálne bratislavská MHDčka mi chýba asi najviac na Slovensku, pretože túto sa dostať hocikam, keď nemáte auto, je fakt prúser, to som už spomínal strašne veľakrát a budem to opakovať dookola, že pokiaľ nemáte vodičák, tak si ho spravte a pokiaľ budete mať smolu, keď sem pôjdete a budete fakt bývať zase takto ďaleko od všetkého, ako som ja, no tak si tu kúpte podľa mňa kľudne, že aj auto, potom ho predáte a vybavené. Daj vlog z Walmartu alebo z toho, ako plavčíkuješ. Vieš čo, z Walmartu vlog asi, že určite na 100% nebude, pretože do Walmartu nechodím skoro vôbec. Maximálne si tam tak objednávame všetci na apartmán pár vecí a to je vlastne moja celá skúsenosť s Walmartom. Bol som tam 2-krát a fakt není dôvod tam nič natáčať. A z toho, jak plavčíkujem, z toho videa asi nebudem robiť, ale rozmýšľam, že spravím také video, že day in a life, čo by som normálne postal ako reelsko na Instagram. Daj video typu What I eat in a day. Díky za otázku. A keby ste chceli takéto video, tak napíšte do komentáru, že vajcia. Sú tam živočichy, vieš čo, boli sme v centre takého malého mesta, normálne na námestí sme tam stretli proste srnku. A to je asi, že to sú všetky zvieratá, ktoré som videl, som to iba srnky vlastne ešte videl, no. To je vlastne jediné zviera, ktoré som tu videl, fakt. Aká je tam kvalita vody? Neviem, ako je to v celej Virginii, ale tu aspoň, kde bývam ja, tak je normálne voda certifikovaná, že normálne môžete piť z kohútiku.
Aj keď nám hovorili na kurze, že proste by sa to nemalo, tak je to normálne, je to v pohode. Voda není síce úplne v takej kvalite ako na Slovensku, ale úplne v pohode môžete piť ako chutíka, nič sa vám nestane. Takže iba taký tip, keď sem niekedy niekto pôjdete. Kedy pôjdeš do mesta. Ešte toto neviem, ako je myslené, pretože v meste som už bol aj vo Washingtone, aj v Leesburgu som bol. Za to je vlastne všetko. To sú vlastne dve jediné veľké mestá, pri ktorých bývam a na okolí máš iba také. Keby ťa zaujímajú explicitné otázky, aké boli na začiatku videa, odpovede na ne nájdeš dole v linku. Ja mám Hero, ktoré stojí smiešných 2,50 mesačne a vy si všetci hrozne myslíte, že ja sa snažím proste zarobiť na kamarátoch kvôli tomu, že to nedávam celé na YouTube, ale vy si neuvedomujete, však to mi green, že proste fakt tam hovorím veci, ktoré by sa nemali hovoriť. Považujeme fast food ako pizzu, mať naozaj som mal ako požehnanie veľakrát a v pohode proste podľa mňa lepšie ako na Slovensku. A ohľadom pizze ešte celkom novinka, že ja som prvýkrát jedol mrazenú pizzu tuto v Amerike a fakt sú tu bombové. Neviem, ako to je na Slovensku, ale fakt bola dobrá. Čo mi kúpiš, vieš, to je veľmi ťažká otázka, pretože fakt neviem, naozaj neviem, čo ti kúpim. Presťahoval by si sa tam, vieš čo, určite hej. Teoreticky by som sa sem aj mohol presťahovať, teda ak sa bavíme iba o peniazoch, ale neviem, či by som dostal víza a dostať tú zelenú kartu, či ako sa to volá, není vôbec jednoduché, už vôbec nie je pre Slováka. Takže neviem, proste by som tu musel mať hneď nejakú trvalú prácu. Neviem, či by to bolo z tohto hľadiska možné, z toho povolenia, ale ohľadom peňazí určite by som sa sem vedel presťahovať. Keby som si našiel do 3 mesiacov robotu, čo by som si určite našiel, tak rozhodne by som sa sem presťahoval. Tak všimnite si, že ako vôbec som cez celé video nepovedal ani jednu nadávku. A to sa inak ani nesnažím, to prirodzene, pretože teraz som fakt taký úplne ukludnený, že dokážem rozprávať aj rozumne. Čo najviac na USA prekvapilo? Najviac ma prekvapilo asi, akí sú tu ľudia, že sú tu úplne takí priateľskí, komunikatívni, fakt si tu viete porozprávať hocičo s hocikým. A neviem, čo ma tu ešte také prekvapilo. Čakal som trochu taký, ako to povedať, ja neviem nájsť ani slovo slovenské, proste použijem anglické. Ako taký mnoho väčší excitement z toho proste, keď tu už budem, ale nič také sa nestalo, takže z toho som trochu smutný. Ale uvidím, možno sa to ešte zmení, no. Stretol som nejakých známych ľudí. Hej, mám takú aj vtipnú príhodu z toho. Stretol som jednu babu zo základky v klube, keď som bol s kamarátom. Proste som sa pýtal, že či nevie o nejakých Slovákoch, čo tu sú ešte, akože v tom klube konkrétne. Sa nepamätám, čo mi odpovedal, ale to není na tomto podstatné. Bol tam aj jej frajer, očividne. Pýtal som sa, proste som sa s ním zoznamil a opýtal som sa ho, že čau, že odkiaľ si, že z akého mesta, čo mi povedal, že ja som jej frajer, to je jediné, čo mi povedal. Na túto otázku, že odkiaľ je, mi odpovedal, že on je jej frajer. Takže to bola popičiko. To som nechcel. Dá nejaké story times na ľudí, že čo robia, že či musíš veľa pískať, ak hej, tak prečo pískaš, vieš čo? Máme cez bazén proste také lano, ktoré oddeluje vlastne časť, kde sa pláva, časť normálne na kúpanie. A väčšinou pískam, keď tam deti proste lezú, alebo tam stoja, robia proste z prostosti. Ale najčastejšie pískam proste iba kvôli tomu, keď máme pauzy. Ono každú hodinu by mala byť 15-minútová pauza a vtedy iba pískam. A zase čo ma irituje na bazéne, že chodí mi tam taký postihnutý chlapec, taký, že 15 rokov môže mať. Chlapec vydrží kúpať sa kľudne aj 8 hodín bez pauzy. Fakt, ja keby nedávam tie pauzy každú hodinu, no tak on tam je v kúse. Takže on mi strašne lezie na nervy, pretože on huláka každých 10 sekúnd. Nechcem to tu napodobňovať, ale je proste strašne otravný úplne. Ja proste vidím to, ako jeho rodičia proste chodia s ním na ten bazén iba kvôli tomu, aby sa ho zbavili na čo najdlhší čas, aby sa ho proste nemuseli starať, aby sa hral v bazéne. Proste niečo také, ako keď idete vyvenčiť svojho psa, ale dáte ho dole z vodítka, že nech si pobehuje, od neho máte aspoň na chvíľu pokoj a nemusíte ho počúvať. Aké sú tam sladkosti? Dá nejaké video, kde dávaš test na sladkosti a hodnotíš, vieš, čo toto určite nebudem robiť, pretože tu veľmi sladkosti nejem. Akurát si kupujem proste veľký family pack cookiesov, tie proste tu jem a to je asi jediná sladkosť reálne, ktorú tu jem a potom ešte cereálie. Takže to by bola nuda, to fakt nechcete odo mňa. Ak tu bude ale, že 50 lajkov, no tak to spraví. Keby si není plavčík, tak ako inak si tam vieš zarobiť okrem fast foodu alebo plavčíkov, neviem. Môžeš tu robiť naozaj to, ako ďaleko dosiahne tvoja fantázia. Kľudne začať aj nejaký malý biznis, je to tu o mnoho ľahšie začať ako na Slovensku, pretože tu máš o mnoho väčší trh a lepšiu kúpnu silu všetkých ľudí. A vieš čo, som sa preto hlavne do toho fast foodu hlásil. To mal fakt proste bez bariér, lebo to je taký sektor, že tam je proste najväčšia šanca, že ťa príjmu, pretože ľudí potrebujú furt a je tam obrovská fluktuácia, čiže furt sa tam proste menia zamestnanci. Takže preto som sa hlásil do fast foodu, aby som mal čo najrýchlejšie proste druhú robotu. A dúfam, že mi to vyjde, pretože budúci týždeň by mi mali schváliť žiadosť a asi nastupujem do Burger Kingu, takže to musíte fandiť. Teraz je moja obľúbená otázka.
Koľkatí ste na dome, orejtu tých ľudí, s ktorými bývaš podľa povahy a správania. Bývame 5, ja, jeden Španiel a 3 Jamajčania. A budem ich ratovať od tých, ktorých mám najradšej, po tých, ktorých mám najmenej rád. Takže prvého dáme toho Španiela, ten je celkom frajer. Mne veľakrát pomohol, som sa opýtal proste, že kde si kúpil proste iba taký palacinkový mix, nech tam nemusím proste šaškovať s 50 ingredienciami. Tak proste o tomto sme kecali sme o fitku, kecali sme, že som si kúpil proťák, dal mi potom taký krém po opalovaní a proste takto, že pomáhame si navzájom, ja ho mám asi najradšej a dáme to na nejakej číselnej škále, tak jemu by som dal asi 7 z 10 a tie 3 body mu strhávam za to, že asi v živote som nevidel väčší bordel, ktorý dokáže jeden človek spraviť a to je asi jediná vec, za ktorú by som mu strhol body. Na druhú priečku by som dal Jamajčana Kalila, s ktorým tiež bývam na izbe. Týpek prišiel o 2 ráno, začal si fúkať posteľ, to chápem, však čo mal chudák robiť. Ale najviac ma dorazil tým, že si normálne proste o 2 ráno zapol svetlo, absolútne to nebolo potreba, stačilo by mu, keby si proste iba zapne svetlo normálne na telefóne. A to bola bombová prvá interakcia, asi jedna z najhorších, čo som v živote mal. Ani som sa mu nepozdravil, pochopiteľne, keď vás obudí proste niekto o 2 ráno s tým, že si ešte aj svetlo zapáli, ani sa neopýta. Mu by som dal toľko, je to gay, nie že by som niečo proti tomu mal. Čo veľmi nerobí, je strašne taký pasívny. Je to rozhodne najväčšia žena v našej domácnosti, to som si naozaj na 100% istý. Mali sme aj takú malú hádku ja a ostatní Jamajčania, bola to ani hádka, proste sme si vymenili pár názorov. On sa proste smial iba v rohu ako postihnutý. Tomu by som dal asi 5 z 10 by som mu dal, no to je tak v pohode. Taký pasívny je môj naozaj všetko jedno. Na 3. miesto dám Jamajčanku Tiffany, s ktorou akože tiež nemám nejaký veľký problém, ale tiež je proste otravná. Hlavne oni obe, ešte k tej 4. sa dostanem, robia také veci, ktoré vám proste pokazia deň a ktoré by sa rozhodne nemali robiť, napríklad nehať cez noc otvorený balkón, nehať cez noc zapnutú klímu, neviem akože kto to kedy videl, nehať zapnuté svetlo v celom dome, toto som s ňou aj riešil proste. Za tieto veci rozhodne dávam proste iba 4 body z 10. Pozerá filmy nahlas ráno, veľakrát ráno vstanem kvôli tomu, nie ani kvôli tomu, že mi zvoní budík, ale kvôli tomu, že proste pozerá film, ty kokos bez slúchadiel. To je asi toľko k nej asi zatiaľ. A na úplne posledné miesto dávame Mačanku Destiny, s ktorou sme sa trošku pochytili, akože ale odôvodnene. A všetky tieto veci boli kvôli Destiny. Ona vždy ide spať posledná, takisto varí proste o polnoci, nerozumiem, prečo varíš o polnoci, prečo si nemôžeš navariť hneď, keď prídeš z roboty. Veci, ktoré ma na nej hnevajú, idem obhájiť, lebo toho je tu najviac, že otvorený balkón cez noc, zapnuté svetlá cez noc. Tieto veci sme už vyriešili, už ich nerobí, ale robila ich proste týždeň. Neviem, prečo som jej to nepovedal skôr, je to aj trochu moja vina. Ďalej neháva jedlo, ktoré uvarí v noci cez noc na linke, dobre, že nie je otvorené. Ešte hlučnejšia, púšťa si proste pesničky ráno o 9 nahlas, neviem tiež, prečo si nemôže dať proste slúchatka. 5. vec, irituje ma hrozne, že v celej plavčickej uniforme proste varí, to tiež neviem, čo bolo za nápad, prečo má proste... Máme takú malú tašku, že Hippex sa to volá, kde máš proste záchranné veci, takú masku na dýchanie, z úst do úst, rukavice, fakt základné veci, čo potrebuješ mať plavči, keby sa stal nejaký prúser. Tak ona varí aj s tým. Mimo som mal také malé nervy ráno a mal som chuť normálne sa opýtať, že prečo si nezoberá aj píšťalku, chápete, pre istotu. Jej dávam 3 z 10, 3 body jej dávam za to, že robila koláč, že dala mi kúsok. Prvé plus je, že už iba 2,5 mesiaca s ňou budem bývať. Tretie plus je, asi, že nesmrdí, neviem, čo som mal tretie povedať. Máte tam tiež 500 stupňov, hej, zhodou okolností, práve teraz, keď točím toto video, sme mali asi najvyššiu teplotu, odkedy tu som a bol to fakt masaker. Nemáš niekedy chuť sa na to celé vykašľať aj z domov, ver mi, že mám, ale keby idem domov, tak ešte nemám kde bývať, pretože nemám ešte intrak a do bytu ísť nechcem rozhodne na tú krátku chvíľu. Nejak prežijem úplne. Zvládnem to určite nejak. Tu tam pekné baby nejaké, vieš čo, pár som videl. Na Slovensku máme rozhodne krajšie ženy, ako sú v Amerike. A prečo je Lil TJ najlepší rapper na svete? Ja nesúhlasím, že ty ho máš hrozne rád. Sa na to pozriem po pohľadu všetkých koncertov, ktoré som už videl. Jeho koncert ma až tak nebavil, pretože si na tom nedal tak záležať, ale má hrozne unikátny hlas. Úplne taký zaujímavý, že veľakrát aj naživo znie ako v tých songoch. Dal by som mu dokopy ako artistovi 7 z 10, za to musíš byť určite spokojný. Chýbam ti, tomu ver. Chýba mi celkovo Slovensko a ľudia zo Slovenska, takže to je taká demotivujúca odpoveď nakoniec. Nie si jediná, kto mi chýba. Aká je kvalita jedla, keď vajce stoja $7 za 60 kusov, či tam je iná chuť, alebo tak vieš čo, mám pocit, že tá chuť je lepšia pri niektorých jedlách a jedlá sú tu celkovo v pohode, akože nemal som zatiaľ žiadne žalúdočné problémy ani nič.
pretože sa tu snažím jesť fakt tie isté veci ako aj na Slovensku. Niektoré jedlá tu máte lacnejšie, niektoré tu máte drahšie, napríklad šunka je tu drahá, maslo je tu drahé. V celku, no tie vajcia 60 kusov za $7 to nikdy nezoženiete podľa mňa na svete za takú cenu, takže to sa tu fakt doplatí. Podľa mňa sú to vajíčka proste lepšie. Dobre, máme všetky otázky odpovedané, tie exkluzívne nájdete dole v popise na Hero Hero. Like, odber, alebo ako to zvykol Gogo vravieť. Ak sa vám to páčilo, dajte nejaký pozitívny komentár, dajte aj negatívny komentár kľudne, aby som vedel, že čo do budúcna zlepšiť. Určite by som asi chcel takto Q&A robiť často, takže mi dajte aj vedieť, že či sa vám to ľúbilo, či by ste chceli viac takýchto videí aj na YouTube. Každopádne viac budem točiť na Hero Hero, pretože tam fakt môžem proste bez cenzúry rozprávať všetky veci. Na YouTube by sa veľa vecí fakt nehodilo. S touto informáciou chcem aj premostiť na to, že strašne myslíte, že ja sa snažím zarobiť na kamarátoch, ale vôbec to není to. Ide o to, že proste tie veci, ktoré hovorím v tých videách, ktoré na Hero dávam, tak by na YouTube nemali fakt čo hľadať. Takisto aj také podpultové veci ohľadom agentúr, čo robia takto, to tiež nechcem veľmi dávať na YouTube. Proste ten, koho to naozaj zaujíma, si to nájde na Hero Hero. To asi bude na YouTube, budem dávať iba Q&A, ako to bude záujem. To asi všetko. Adios.